Čo ja s tebou budem? Ty si taká malá. Čo sa ti nelúbi? Bambula. Bamka. Oči tu. Ale čo ten jazyček? Neviem, čo není hladná, ona hľada prst. Maria, toľký rev. Tak ju drž, to je ten kontakt. Tak sa jej to ľúbi. Ono. Čo sa za ona? Kuc. To bude ešte stíšo. Čo plačkáš? Neškrapšaj sa. Rukavičky. Neškrapkaj sa, môj. Dajte na ruku rukavičky. Počkaj, teraz ma... Emka. Bambulka moja. Ona chce papaček, vyhľadá oné. Prečo jej nedajú najesť? Ja neviem. Pozri, jak hľadá, drahá. Chudiatko moje malé. Snáď povedia, kedy môže papať. Toľký rev. Ježišmária. Bambulka. Ale Krikluj. no. Lázinko, No. neviem, či je možno dať sumlík už teraz. A nemôžeš. Nech jej dajú najesť kurník šopla. Však ty jej máš dať. Ale ja nemám ešte mlieko. Ale vnúčka moja. To je dvojhodinový, či čo? To je krik po 2 hodinách na svete. Už sa ti tu Pozri, jak nemáš. hladá, proste bradavka je hladná. Teraz čo mám robiť? Neotvorí ručku. Neotvorí, drží, tlačí. Zlatinko moje. Ukáž. Ručku. Bože, takú malú. Ani ju nemáš takú malú. Nie, dáš sa. Nehaj poláže pršťoky. Prečo by som je Lebo polámala? mala tak zatlačené. Au, dobre, nech ty máš počkaj, s týmto som ma drápala. Emka. Ja viem, že stále poď sa ich spýtať. Toto je daj na tie ruky, lebo sa... Ale však ja sa tým neviem tak vytať. Áno, ja viem, že som hladnúka. Ale až na tom svete najprv musíš hľadovať troška.